Zopakujme si, čo už vieme o TypeScripte. TypeScript je typová, voliteľne typová, štruktúrálne typová nadstavba JavaScriptu. Nájdeme vteda tú syntax súčasného JavaScriptu plus budúci JavaScript plus vlastný prínos TypeScriptu, čo sú hlavne tie typy, napríklad aj interface, vylepšené triedy. Je toho o mnoho viacej, zatiaľ len to. Vieme ešte aj, aký je rozdiel medzi transpilátorom a kompilátorom. Vieme, že TypeScript umožňuje implicitné typovanie spolu s explicitným typovaním. Má tento TypeScript konkurentov. Je veľa transpilátorov zo syntaxe nejakého jazyka do JavaScriptu. TypeScript sa líši od nich tým, že JavaScript je TypeScript. Diagram sme si už prezreli. Toto znamená, že sa musíš naučiť JavaScript, ak ho doposiaľ nevieš. A dobrou správou je to, že sa potrebuješ naučiť iba JavaScript. TypeScript je iba spôsob, ako poskytnúť dobrú dokumentáciu. Štandardizovanú dobrú dokumentáciu pre JavaScript. Teraz nasleduje pár narážok na konkurentov. Iba vytvorenie novej syntaxe nepomôže odstrániť alebo poskytnúť pomoc pri fixovaní chýb. Pozerám na teba, CafeScript. Keď sa pokúsime vytvoriť nový jazyk, tak sa dostaneme príliš ďaleko od behového prostredia, od komunity. Pozerám na teba, Dart. Dart to je pokus od Google. Hlavným cieľom bolo nahradiť JavaScript. A tá transpilácia do JavaScriptu bola chápaná iba ako prechodný dočasný krok. TypeScript je JavaScript s dokumentáciou.